Takže zdravíme vás opäť u kooperácií Portal 2. Je tu Mikey a Dušan, práve vybehol nickname dole, dole na obrazovke. A tu tak tam skáče. Ahojte. Tak... A hneď mi robí zle. Au. Okej. Takže sme tu na ďalšej mape, ktorú sme práve stiahli. Ježe, to je piatý chamber, či to sa kúkam jak drbnutý, že čo? Kto? Minus 1? 8? Ja tam vidím 8, 8. Som 8, ja tam mám minus 1, lomené 0, 8. Áno, akože je to nejaká, že beta ešte len, ale má to 5 hviezdičiek, tak... Som to vybral. Je, počkaj, som sa nepostavím. On by si mi mohol poslať tie linky, aby som to mohol dať do oného. Do popisu. Aj, no potom ti to pošlem. Tu je lopta. No tak ju zober. Idem. Bože. Lol. No teraz tam zostaneš. A počkaj, no na niečo tam vstup. Na to, čo si predtým vstúpil. No. Skúsim to druhé. Aha, áno, no, no, áno, neprestávej. Dobre. Teraz to vyplo mne. Mám loptu. A teraz čo mám robiť, ja mám za posrať. Počkaj, čo tam máš ty? Máš loptu. Za tebou. A? Za tebou. Neviem, čo som s tým spravil síce, ale... Lebo ja to sem keď musím hodiť, ale... Chýbajú mi tu také tie čiary, ak boli single playery. Že si videl, že čo robí čo. Akože hentam je nejakých pár čiar, ale toto to vôbec neviem. Tu ako mám nejaký laser. Počkaj, ja tu mám nejaký jumper. O, button. Niečo som... Od button. Aha, to znáča, sa zmenila polarita tohto. Na čo mi to je dobré? Ešte nemôžeš tam niečo spraviť? Ne, mám tu len jeden ten tlačítko, ktoré ti spravilo tú gulu. Tak ja idem potom naspäť. Vypni mi ony. Čo? Ten most. Či ty sa tam nedostaneš. Ja teraz môžem a toto ti asi vypne, uh-huh. Či... Teraz mi otvor dvere. Teraz sa budeme kochať, čo sme spravili. No, teraz zistíme, že čo sme vlastne spravili. Hovno. Vidíš, na čo to tam je, no, ty postav sa sem, ja sa tam idem pozrieť. A toto, jak som ti vtedy vypol? Aj, či tu som niečo? Ty si to vypol. Ja som to otvoril jedným. A ten druhým si mi otvoril hento. Potom som automaticky na toto šiel. Okay. Automaticky si vnútri a potom ja to nám môžem robiť jak trtko toto. Počkaj, aj toto je načas. Počkaj, tu je. Čo to je? Ne. Ale čo spraví to načas? I don't understand. Ešte raz. Počkaj, tam ti to niečo otvoril. No, tu mi preklapáš nejakú stenu, OK. Hovorím, že niečo to muselo spraviť. Tak. To je na čo dobré, to tlačítko. Ja aj ušiel. Tak. Ja furt si myslím, že to tlačítko jak v Half-Life, ne? Že sa priblížim Gordon Freeman. Akurát, že ja som mal byť na druhej strane. To je super. Takže takto. Som ja nevidel, to je zaujímavé. Dobre, že vymeňme sa.
No teraz sa ti niečo malo otvoriť. Teraz niečo zase mačkám. No, už som tu. Teraz tu je... Počkaj, tu sú nejaké schody. Niečo som mačkol, ale neviem čo. Je tu nejaká hviezdička a kocka. Akože kocka ako piktogramy. A je to už napevno mačknuté. Hviezdička, hen tam mám aj ja hviezdičku. No tak ja už som to zmačkol. Ale ja neviem čo tu mám, keď tu spravím toto, tak sa rozbijem. A keď spravím toto a toto, tak toto, to spravilo toto. To vidí to tam niečo? Tam máš to nejakú gulu, ne? Áno, len tam sa k tebe neviem dostať zatiaľ. Portál si tam môžem vytvoriť, ale neviem, kde by som sa tam portálol. No a daj si to za seba. No sa nedostaneš hore. Dostanem hore. Tam niečo není. Opo, ide tam nejaká čiara. Čiara ide tu na k tomu silovému polu. Aha, čiže to ti ja musím vypnúť laserom. Lenže laser není zapnutý, to je problém. Toto už nejde mačknúť. Akože toto... A? Ty čo si spravil? Dobre, tak toto zanechaj tak. OK. Ešte to ale? Už to máš vyťahnuť hore. Tak. A teraz by som sa potreboval k tomuto tlačiť. Počkaj, mne to vyplo tu no k toto. Dostať. Či? Ano, vyplo. Mačkol niečo. Čo je? To má nejaké, nejakú textúru, to má zlu. Počkaj, už sa mi otvoril ten on. Priechod. Zase. Má nejaké zlé textúry. No. Čo, môžeš ne, si ja tu musím teraz čakať na teba. Niečo tam ešte musíš spraviť. Musíš prejsť cez ten priechod asi, čo sa otvoril. Toto? Aha. Tieto dvere by sa mali. Alebo mám naozaj prejsť a neviem, to... Prejdi bezo mňa. Možno tam niečo bude. Tu je. No, takú tu mám aj ja. Júb. A? No. OK, som tu. No, ty kúby budeme potrebovať, ha? Choď a ži! Stredenie. Čo je? Nevieš hádzať? Tak ja som nechcel špinavú kocku niekde kockal. Dobre. Ja mám nejaké tlačičko. Počkej, hen tam hore je niečo, tam by som z toho nejak mohol načítovať. Počkaj, ja to mám niečo. Už vidím, tam je nejaké tlačičko. Mačkol som ho. Lol. Počkaj, keď idem zmačknúť to iné. Ešte je to druhé. Ne, počkaj, počkaj, nám, počkaj, ja to spravím. Ja už som pomačkal všetky. Na mojej strane sú mačknuté. Ja musím ísť dovnútra. O, už si mi niečo si mi sklopil. A? No. Dve veci sú mačku. Tak to aj potom ja som tebe spravil, hej. Dobre, už sme tu. Teraz tam. Aha, preskočiť. To bolo co? Ja nebolo. Co tam v pohode? No, bolo ja nie. Moje. Aby si si tam povysávať nejakú špinu tam máš. Dobre.
Čo je? Čo je? Aj tebe mám pomyslel. No, môžeš aj mne. Niekto tam niečo jedol. To robo mi sa mali. Nerob, lebo sa ti chytí podložka. To bolo rýchle. Dobra, tak ešte pokračujem. Počkajme ešte. Krem dvoch textúr, čo má bugnuté, tak mu to celkom funguje. On to nemá žiadnu ďalšiu. Mm. Idem nájsť ďalšiu, však ukončí to. To bude taký kratší tak, diel. Tak máte kratší diel, takže... Ďakujem, že ste si nás hľadli a vidíme sa na budúce pri ďalšom leveli. Alebo pri ďalšej kreácii. Takže majte sa. A Majky a Dušan vás zdraví. Čaute. Čau.